Ani nepriaznivé počasie neodradilo obyvateľov Volkoviec od účasti na slávnostnom otvorení nového multifunkčného ihriska. Jeho výstavba bola najdôležitejším projektom obce za uplynulý rok. Volkovce už disponujú jedným ihriskom s umelým povrchom, multifunkčné ihrisko je však určené najmä žiakom. Ani nie tak z hľadiska tých športov, ale z hľadiska tej telesnej výchovy na základnej škole, že naozaj u nás sa telesná výchova skôr neučila ako učila. V priebehu tohto mesiaca bude otvorené už 800. multifunkčné ihrisko vybudované s pomocou vlády Slovenskej republiky. Táto pomoc je určená pre obce s nedostatkom finančných prostriedkov pre podobné projekty. A toto je k tomu veľmi vhodný spôsob. Pokiaľ sa takéto športovisko vybuduje v areáli základnej školy, je automaticky v podstate prístupné pre všetky deti tej školy. Ale dôležité je, aby aj tí starší, skôr narodení, našli priestor na športovanie v tých popoludňajších, prípadne vo večerných hodinách. Pre Volkovčanov multifunkčné ihrisko predstavuje zmysluplný spôsob, ako tráviť svoj voľný čas a je pre nich veľkým prínosom. Ja mám malé dve vnúčence a som šťastná, že je, lebo mám kde s nimi aspoň ísť a zabaviť. No, natoľko, že nemáme telocvičňu, tak to je veľmi dobré. Deti majú kde cvičiť a hlavne, keď bude teplo, môžu to aj škôlkári využívať, môže to byť prínosné aj pre obec, keď si prenajmú tú plochu, či dospelí, rodičia na hranie futbalu alebo tak, je to veľmi dobré. Starí, mladí sa tam zabavia, rôzne druhy športy sa tam dajú hrať, takže to je ideálna vec pre našu obec. Možno by som v prvom rade poďakoval aj vláde Slovenskej republiky, hlavne starostovi a obecnému zastupiteľstvu, že sa im podarilo spustiť takýto projekt, ako je výstavba multifunkčného ihriska, vzhľadom k tomu, aby naše deti vlastne nesedávali doma, ale skôr teda vybehli von, aby sme podporovali nejaký zdravý životný štýl aj u našich detí. Je všeobecne známe, že starosta obce Volkovce, ako aj jej samotní obyvatelia sú nadšení futbaloví priaznivci. Je to naozaj zadozučinenie, že práve v obci Volkovce bolo toto multifunkčné ihrisko otvorené a bolo dopriaté tejto mládeži a týmto ľuďom, ktorí sa futbalu naplno venujú, využiť takéto zariadenie.